Takže čau, vítam ťa pri novom videu. Dneska si dáme večerný tréning vršku tela. Nechcel som točiť videá z fitka, pretože je to nezaživné, robí to veľa ľudí. Všetci si myslia, že to bude ako sama suleka, milióny zhľadnutí a väčšinou to má tak 5. Ale kto vie, možno sa mi zadarí. Aj keď to bude mať 5 zhľadnutí, čo má potom, vieš, aspoň si natočím videjko. Dúfam, že toto video nebude tak ťažké na strihanie. Môžete sa tešiť aj na nejaký komentár medzi sériami, pokiaľ tam nebude veľa ľudí. Inak sa budem hanbiť, ale však pokúsim sa rozprávať, tak poďme rovno na to. Tak samozrejme hneď prvá séria je bez komentára, pretože ako každý 100-kilový chlop sa bojím rozprávať na kameru pred 13-ročnými chalmi. A čo by to bol za upper tréning, keby prvý cvik nemám zákopy v sede. Okay, máme tu prvú pracovnú sériu. Mám tam naložených 80 kg, čo som dal predvčerom 5 krát, takže budem dúfať, že dám 6. Let's go! OK, dal som 6, takže som spokojný. Je to tak, proste pyžamo pridáva silu. Pokiaľ necvičíte v pyžame, tak nechávate gains na stole. OK, let's go. OK, opäť 6, takže som spokojný, ale 6 už je také, že druhá sérka proste povie menej váha. Naložil som tam 78 a uvidíme, koľko to pôjde. Myslím si, že takých 7-8 opakovaní by mohlo byť. Tak čo sa zakopávania týka, tak ja sa predkláňam, pretože mám tam jednak väčší stretch na hamstring a mám tam aj väčšiu silu, stabilitu. Môže to byť akože subjektívne, niekomu sa tak horšie cvičí, takže kľudne vyskúšaj a uvidíš, či to je lepšie, keď sa dáš takto, že sa opreš, alebo práve, že sa predkúneš. Máme tu druhú sérku, môžeme ísť na to. OK, 7 opakovaní. Nebolo to najlepšie, ale zasa posúvam sa dosť s tými váhami teraz, hlavne na tomto cviku. Fakt, ako som za to raz. Dve série vydávanie zvukov ako jelen počas ruje máme za sebou, takže sa konečne môžeme presunúť na tréning vrchu. Prvý cvik mám takéto obyčajné bicepsové zdvihy s jednoručkami. A áno, viem, že sú aj optimálnejšie cviky na biceps ako takéto obyčajné zdvíhanie jednoručiek, ale mňa to dosť baví, takže to robiť budem. Rada pre teba je, že ak ťa nejaký cvik baví a niekto ti aj povie, že nie je veľmi optimálny, tak už len to, že ťa baví, je dôvod, prečo by si ho mal cvičiť. Cvičenie ťa má v prvom rade baviť a to, či to je optimálne, už je druhoradé. Takže ak ťa baví cvičiť 30 sérií za tréning a 50 opakovaní každú sériu, tak to rob, aj keď to možno nie je najviac optimálne. No ale čo sa série týka, tak išiel som tu 32,5 a dal som ich 7 krát na každú ruku. Aj keď tá technika pri tom poslednom opakovaní je taká otázna, ale konec koncov zdvihol som to, takže si to zarátam. A ďalší cvik máme giant press na 30, kde mám v podstate zapálený lakeť už dlhú dobu, tak chodím menšiu váhu a s dvojitou stopkou, že aj dole aj hore idem. Takže tá váha nebude nič moc, ale aby som zosilnil tie šlachy, tak robím tie stopky. OK, máme tu naložených 50 kg v kotúčoch plus tá tyčka má nejakých 30 kg. A nepočítam to, vždycky si iba
zapíšem, koľko kotúčov som tam naložil. Ale vlastne toto a tricepsový pushdown sú v podstate jediné dva cviky na triceps, čo potrebuješ, aby si vymaximalizoval ten rast, čo môžeš mať. Pretože tricepsu vôbec nezáleží, či tlačíš tu alebo práve nad hlavou, ale záleží mu na to, pretože jedna hlava tricepsu ide cez rameno až k lopatke a to zrovna pri tomto cviku zapojíš, kedy to rameno posúvaš a potom je jeden cvik, kde máš iba zizolovaný lakeť a tlačíš dole, hej, napríklad ten triceps pushdown, alebo práve naopak overhead press, ale teda za hlavou, ale v podstate nič iné nepotrebuješ. Dobre, poďme na to. Skúsim dať takých 6 opakovaní. Dobre, ten posledný úplne stopka nebola, ale chcel som dať ešte jeden, lebo som vedel, že vládzem, ale tie stopky už by som tam nevládal dať. Môžeme sa presunúť na ďalší cvik, čo je, mám pocit, chest press. Ďalší cvik máme teda chest press, kde opäť robím tú istú techniku s tými stopkami, že dvojitú stopku, aj keď tlačím, aj keď už púšťam dole. Môžeš si všimnúť, že ten handle držím tak dosť vysoko, aby som v podstate mal dlane až ako keby pod matom, ale nie úplne, aby som viacej targetoval vrchný chest. Prvú sériu som dal 55 kg na nejakých 6 opakovaní. Prejde kľudne. Druhú sériu som musel trošku dropnúť váhu, pretože už by som nedal asi ani tých 5 opakovaní. Takže tu som dal 50 kg tiež na 6 opakovaní, sa mi zdá. Ďalší cvik máme lat pull down s nadmatom. Ako môžete vidieť, tu mám prvú rozcvičovaciu sériu. Keďže je to môj prvý cvik na chrbát, tak idem 3 rozcvičovacie série a toto platí u každého svalu. Keď už ten sval som cvičil v danom tréningu, tak väčšinou dávam tak jednu, maximálne 2 rozcvičovacie série. No, z tohto kábla dobrý pocit. Vidím to tak, že keď tam naložím sérku, tak to asi utrhnem. Jedna cesta, ako to zistiť. Poslednú rozcvičovaciu sériu vždycky robím tak 90 až 95% váhy, čo idem na sériu. Dám to na jedno opakovanie, aby som tak pripravil svaly na veľkú záťaž. Na sérku idú dole hodinky, lebo prichádzajú trhačky na rad. OK, máme tu prvú pracovnú sériu so 120 kg, čiže vlastne full stack. Dobre, dík. OK, môže byť 8 opakovaní. OK, máme tu druhú pracovnú sériu, takisto so 120 kg, keďže som si povedal, že 8 opakovaní je dosť, takže 6 dám určite. OK, máme tu bočné ramená. Pokiaľ máte tento stroj vo fitku, tak ho odporúčam cvičiť, len že by bol nejako zle skonštruovaný a nesedel vám, ale inak je to fakt dobrý cvik. Určite je to lepšie ako robiť s jednoručkami a myslím si, že je to lepšie ako s káblom, pretože kábel je taký, že môžeš tam swingovať a toto je také fakt, že nemôžeš to nejako odrbať. Toto je iba rozcvička, takže sa môžeme presunúť na pracovnú sériu. Tu som čakal na drop pesničky. OK,
OK, tu máme druhú sériu a viem, že pri tej prvej sérii som trochu cheatoval, ale minule som to dal s väčšou ľahkosťou, takže mi to prišlo také divné. Ale túto druhú sériu už som dropol 5 kg, takže to bolo čosi ľahšie, ale stále to nebolo úplne ono. Normálne chodím na zadné rame na pekdeck, ale keďže už dlhšie sa tam neposúvam a vymaxoval som ho, tak chcem to skúsiť s jednoručkami. Viem, že to asi nie je až také dobré, lebo tuto v tej spodnej časti nemáš v podstate žiadne napätie kvôli gravitácii, ale za vyskúšanie nič nedáš. Akurát váhu som zobral. Na budúci to asi skúsim na kabli, tam je tá tenzia konstantná. Lítka sú jediný cvik, kde je polovičný rozsah pohybu lepší ako celý, pretože lítka veľmi dobre reagujú na stres. A hlavne, keď nakladáš na ten stretch. To znamená, že keď v tej spodnej fáze, kde máš natiahnuté lítko, držíš tú váhu pár sekúnd, každé opakovanie, tak to by malo teoreticky spôsobiť najväčší rast. Aj keď na mojich lítkach sa to zatiaľ neukázalo, ale možno za pár rokov budem mať o centimetr väčšie lítka. No, môžeme ísť na to. Celkovo tieto stroje na lítka sú dosť ľahké na vymaxovanie. Za chvíľku si ukážeme, ako mali vyzerať lítka, ktoré toto vymaxujú. Ale 300 libier, sú to libry, nie kila. Takže let's go. Takto nejako vyzerá lítko, ktoré vymaxuje tento stroj, hej. V podstate neexistujúce. Takže asi tak by som to povedal. A to som ešte ukázal to väčšie, pozor. To druhé ani nechcete vidieť. Máme tu posledný cvik a to sú predlaktia. Normálne to chodím na kábli, že si tam zo spodu a tak to ťahám, hej. Ale zrovna sa na mňa pozeral typek, takže som to nechcel hovoriť nahlas, ale poslal ma do prdele s tým, že má 5 sérií, takže sorry, ale 5 sérií nie som ochotný čakať, takže si to ideme dať s jednoručkami, možno to bude aj rýchlejšie. Čo si dáme, ktoré? 25 na zahriatie. Absolútne neviem, koľko pôjdem. Mi prišla moc ťažká. Teda nedržal som ani v ruke, ale tak pocitovo proste si hovorím, že 40 nedám. Tak skúsime toto. No, káble sú veru lepšie. Ale robím s tým, čo mám, no. Dá sa povedať, že tréning máme za sebou. Toto úplne nie je zlá poloha. Ale pozing ideme dať dole. No. Troška znižím svetlo. Nech to je také anabolické.
OK, toto vyzerá celkom fajn. Poďme si dať ten pozor. Za dopozeranie videa až sem. Pokiaľ sa ti páčilo, daj like a odber, aby ti neušlo ďalšie video. A dovtedy sa s vami lúčim a čaute.